Radošovské folklórne slávnosti. Pod týmto názvom sa v prvú júnovú sobotu uskutočnil v Radošovciach Festival ľudovej hudby, spevu a tanca. Pripravili ho okresná organizácia Únie žien Skalica v spolupráci s krajskou organizáciou v Trnave, základnou organizáciou Radošovce, miestnou jednotou dôchodcov a obcov Radošovce. Účastníci slávnosti, zoradení do sprievodu na čele s dychovou hudbou, prešli obcov až k Domu kultúry. Tu ich prišli pozdraviť a privítať starosta Vladimír Kočárik, krajská predsednička Únie žien Slovenska Helena Cáková i predsednička okresnej organizácie Marta Kubinová. Prítomným sa prihovorili aj prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová a podpredseda Trnavského samosprávneho kraja Zdenko Čambal. Vo vyše trojhodinovom programe sa predstavilo 7 súborov či interpretov zo záhorského a okolitého regiónu. O spríjemnenie sviatočného popoludnia sa postarali folklórne súbory z Opoja, Sobotišťa a Jablonice, mužáci z Prietržky, záhoráckí heligonkári, Radošoviané a folklórny súbor Valša z Holíča. Po skončení hlavného programu pokračovalo podujatie tanečnou zábavou s dychovou hudbou Unínčanka. Milovníci ľudovej hudby, spevu a tanca sa už teraz môžu tešiť na budúcoročné pokračovanie tejto prehliadky ľudových tradícií. Organizátorky z Únie žien chcú potešiť priaznúcov folklóru v niektorej ďalšej dedine na Záhorí.